pekne ľudia, ja som vás pri druhom dieli, kde máme nádherne túto slepú mapu, kde už máme nakreslené nejaké vlajky, nejaké dopadli úplne hrozne a nejaké sú v pohode. Napríklad aj Francúzsko vyzerá dobre, Nemecko, Švajčiarsko a tak. A dneska nás čaká urobiť Balkán a tú časť, tú ruskú časť ešte. Vlastne toto tu nebudeme robiť, takto toto. Som robil blbosť, cez Grécko som dal. Potrebujem to tu takto. Sakra. Ono to normálne sú trúľa. Ja to môžem robiť tak. Ok, však išiel by som na kreslenie vlajek. Minulé video malo asi pol hodinu, čiže už by som sa vrhol na to. Ok, takto tu toto bude Ukrajina podľa mňa. To je Slovensko, čiže toto bude Ukrajina, čiže šketec. Bum. Tak, kyblík. A teraz ono sa zase mňa už robí totálnu srandu. Aha. Kam? Nemôžem robiť také chyby blbé. Bum. Keď to ešte môže ísť tak tu. Odkiaľ to išlo? Nechápem, odkiaľ to išlo. Čiže by som to pre istotu takto opietiahol jednou vrstvou. Tak. Nejak. A teraz idem skúsiť znova ten kyblík. To som ja už robí úplne. Come on. Vážne. Bum. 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 Čo je za... Teraz zistiť, či je dole. Podľa mňa toto je vlajka Ukrajiny. Myslím, že toto je vlajka Ukrajiny. Toto bude Bielorusko. A viem, že Bielorusko takto tu má nejaké ornamenty pokreslené. A takto tu má klasickú vlajku. A mala by tam byť zelená, červená. Jo, toto je podľa mňa Bielorusko a ešte takto tu majú tu nejaké ornamenty divné. Tu. Toto je Leningrad. Neviem, ako sa to vyslovuje, ale podľa mňa Leningrad. A to patrí Rusku. Patrí normálne takto Rusku. Ale však teraz by som sa vrhol na Litvu. Mám tušenie, aké by tam mohli byť farby. OK, čiže takto. A Litva. Bum. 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 Ja si myslím, že takto nejak vyzerá Litva. Ja by som to nechal takto, lebo s mojím šťastím viem, že by som to ešte viac pokazil. A je tu Lotyšsko. Lotyšsko to má nejak takto. A nejak takto. To je vlastne Rakúsko, ale s kenšovou čiarkou. A je tam taká ešte tmavšia farba. Čiže nejak takto si predstavujem lotyšskú vlajku. Mám v tom hrozný chaos. Ja si myslím, že toto je Lotyšsko. Ja
Iba, že keď som sa snažil viac, že by som to viac pokazil akurát tak. Čiže by som to nechal nejak takto, ešte tu zčernil tú hranicu. Podľa mňa toto je Lotyšsko. Proste je to Rakúsko, ale s tenšou tou bielou čiarkou. A potom je Estónsko. Estónsko viem, akú má vlajku. Tam má bielu, modrú, čiernu. A ja si myslím, že čiernu má hore. A modrú dole. Jo, toto je podľa mňa Estónsko. Ktoré potom je už Škandinávia a Rusko. To, pri ktorom sme to minule ukončili, čiže teraz by som to skúsil dokončiť. Viem, že teraz sa maximálne niečo pokazí. Nepokazilo. To má to. Mongolsko nejdem robiť, lebo to už je do Ázie, ani tieto tu štátiky, ani toto tu. To už patrí inám. Čiže by som to nejak takto vyfarbil na červeno. Čiže takto červeno, ako je Mongolsko, tento do Ruska nemyslím, ani Bielorusko, to normálne patrí do Európy, ale potom tu Mongolsko a tieto tu dolné štátiky, ešte Grécko, tu Cyprus, ale Cyprus už patrí do Ázie, sa mi zdá, čiže ten by som tiež vymaloval. A inak Grécko má ťažkú vlajku, inak toto patrí Grécko, a tak. Čiže nejak takto si... Ora, teraz ideme na Balkán. No, nie úplne, Leningrad ani nejdem robiť. To by bolo úplne zbytočné. OK, teraz by som robil ešte niečo, čo nepatrí do Balkánu a to je Maďarsko. A Maďarsko má podľa mňa vlajku a červená. Jo, toto je podľa mňa Maďarsko. Alebo naopak, neviem. Chorvátsko. Chorvátsko by som vynechal najradšej. Tie, ktoré budú bielou, tak vynechávam. Ale vážne viem, že Chorvátsko má hrozno. Že ju má ťažkú. Bosna a Hercegovina. To by som mohol zvládnuť. Oni tam majú nejak takto vyfarbený na žlto. Čiže Chorvátsko nejdeme robiť. A tu bum. Ako hviezdičky, keby to boli. Majú tam hviezdičky po celom takto rade. A potom viem, že tam majú Bosna a Hercegovina takto modré. Toto je podľa mňa Bosna a Hercegovina. Chorvátsko viem, že má nejaký znak ako Španielsko, ale farby neviem. OK. Čo to je ďalej? Teraz typnúť dobre. Toto dole je Grécko, čiže by som išiel na Grécko. Grécko by som robil takto. Kríž. Takto ohraničou modrou. Teraz len bum. Oni tam majú ten kríž a takto tie toto. Neviem, čo je toto, ale toto ešte normálne. Toto dolné asi je samostatný štát, neviem, ale dám to ku Grécku. Slovensko tu máme, tu je Chorvátsko. Čo je pod Bosna a čo je pod Bosnou. Toto dole bude asi... Toto bude Albánsko. Albánsko neviem vlajku. A toto bude Čierna hora. Albánsko. Tam má nejak takto. Nejak takto vyzerá Albánsko, podľa mňa. OK, ako ďalšie je tu tento štátik, menom Čierna hora a tam som proste dal krížik. Takto, Čierna hora, podľa mňa.
Toto bude Kosovo, ale Kosovo neviem. Viem, že to má ťažkú vlajku. Kosovo, a dám napríklad žltou nejak toto. Kosovo. Toto bude Srbsko podľa mňa, ale Srbsko vôbec nemám tušenie. OK, Srbsko nemám tušenie ani. Viem, že tam má nejaký znak, čiže to by som vynechal. Toto podľa mňa bude Bulharsko, Teraz neviem. OK. Čiže teraz by som to vymaloval takto. Bum. A takto. Nie, to je Maďarsko. Tak či tak to budú mať naopak. Toto je podľa mňa Bulharsko. Však teraz tieto dva štátiky. Tento. Tento tu má nejaký znak, jo. Ale myslím si, že tu je takto žltá, modrá. Nebude biela, tam bude nejaká blbá zelená alebo nejaké. Alebo to bude takto. Neviem, no však tu by som to ukončil. Toto neviem, to bude Macedónsko. To bude Severné Macedónsko, ale to vážne neviem. Čiže takto ešte, aby bol prehľad, tak tie, ktoré neviem, dám X-ko. Takto Srbsko. Ale, no Macedónsko viem v hlave tú vlajku, ale nenakreslím. A takto to nejak vyzerá. Škandinávia. Toto nejdem ani o tom rozprávať, to je hrozné. A potom toto tu, no. Červené sú tie, ktoré som nerobil. Okrem tejto dolnej časti Ruska a tu Bielorusko. Tie som robil. OK, no však napríklad Cyprus. OK. Teraz by som išiel na internet. To čo je? A normálne by som tu dal takto, že toto nechcem. Tak. A dal by som sem mapa Európy. Sa mi to podarí, toto mi nikdy nešlo úplne. Čiže, no, nejde mi to stále, v tej dlhej dobe mi to stále nejde. OK, neviem písať dlhé, krátke O. Yes, mám ho tu už. Že som ho nevymal. Nie. Yes. Bum. Bum. Yes. Mám dlhé O. Európy. Mapa Európy s lajkami. Obrázky. Chcem len Európy. One sú len Európy. Čiže zobrali som napríklad toto 3 je síce celý štát, ale jo. Počkej, Škandinávia, Škandináviu som podľa mňa dal dobre. Potom tu Grónsko, USA a tak.
Potom to je to tu dole. Nie. Ono to má stĺpce. Čiže nejaké vlajky som dal úplne zle. No však tu by som ukončil toto video. Ak sa vám toto video páčilo a chceli by ste nejaké iné video, takéto, že napríklad by som si dal slepú mapu Slovenska a dával bodky, kde si myslím, že sú mestá slovenské, tak dajte like, odber, zvonček a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!